Pillar eat next? Dve húšky. Áno. A čo ešte? Alebo Slivky. dve šílky. A potom jahody. One strawberry. Strawberries. Áno, Oh, yeah. And then what's Počkaj, next? po slovensky pekne hovor. Jahodky, áno. 4 jahodky. Jahodky. Áno. Nehodí. Niečo? Nehodí. Aha, jahodky. Aha. Jahodky, áno. A oranži. Pomaranče. Pomaranč. A teraz čo spapal? Uhorku. Áno. Šíček. Áno. Šelonu. Salamu. Šelamu. Vížatko. Koláč. Kobožka. Muffin. Meloník. Krásne, toto všetko spapala tá húsenica, to je zákusok. Alebo torta, no. A potom bola taká obrovská... A čo je toto? All done. Super, krásne si to prečítal.